čaká posledný zápas jesenej časti druhej futbalovej ligy, keď na domácom štadióne privítame supera z Bardejova. Hoci je ten v tabulke na vyššej pozícii ako my, ja pevne verím, že naši chlapci zabodujú a rozlúčka s jesenou časťou súťaže bude víťazná. Už si to želajú všetci fanúšikovia futbalu Liptovskom Mikuláši. Ja budem chlapcom držať palce tiež a verím, že sa po zápase budeme spolu tešiť zo zisku troch bodov. Držím palce.